Aj napriek pretrvávajúcej nútenej správe je potrebné žiadosti o dotácie z rozpočtu mesta Martin poslať do konca januára. Dotácie po novom poskytne aj Žilinský samosprávny kraj. Na podanie žiadosti o dotácie z mestského rozpočtu ostáva už len niekoľko dní. Tlačivá je potrebné doručiť do 31. januára. V meste platí stále aktuálne všeobecne záväzné nariadenie číslo 105 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Martin. A aj napriek tomu, že je mesto Martin momentálne v nútenej správe a zmysle zákona nemôže poskytovať dotácie, chceme vyzvať občanov, aby podávali zmysle tohto VZNK žiadosti o dotácie a podávali žiadosti o granty. Nakoľko 26. januára bude pojednávanie na ústavnom súde, kde sa rozhodne v tomto spore, chceme, aby do konca januára občania využili možnosť a podali žiadosť o dotáciu z rozpočtu mesta a v prípade teda nejakého rozhodnutia ústavného súdu mesto Martin bude následne potom v mesiaci februára vyhodnocovať tieto dotácie. Podporiť sa takto môžu aktivity či projekty z oblasti kultúry, školstva a vzdelávania, mládeže a športu, zdravotníctva a sociálnych služieb, z regionálneho rozvoja a cestovného ruchu a ochrany životného prostredia. Aké sú tie scenáre, čo sa týka dotácií? Tak k tomuto samozrejme je aj pripravené mimoriadne zastupiteľstvo. To znamená, ak v prípade, že ústavný súd nevyhovie sťažnosti mesta Martin a ľudovo povedané prehráme na ústavnom súde, tak nastupuje scenár, že ideme túto podložnosť vyplatiť a tým pádom by sa samozrejme dotácie z rozpočtu mesta uvoľňovali. Ústavný súd nám dá za pravdu, budeme naďalej pokračovať spore, ale to nebráni tomu, aby sme pripravovali projekty a tí Martinčania, ktorí si podajú žiadosť, či už právnické osoby, fyzické osoby, alebo teda s podmienkou, aby mali sídlo na území mesta Martina, tie aktivity, tie projekty boli realizované na území mesta Martin. Potom budeme samozrejme rozhodovať o tom v príslušných komisiách, rozhodovať o tom, že ktoré projekty a dotácie budú poskytnuté práve z rozpočtu mesta Martin. Žiadosti sa predkladajú do podateľne mestského úradu na predpísanom tlačive, ktorého súčasťou je aj projekt. Dotácie sa poskytujú na konkrétnu akciu, úlohu alebo účel použitia. Martinčania alebo fyzické a právnické osoby, ktoré majú záujem o dotáciu, môžu žiadať o dotáciu z prostriedkov primátora a takisto z prostriedkov výborov mestských častí. O tieto dotácie môžu žiadať celoročne, odporúčame však žiadať až po ukončení nútenej správy, kedy sú dotácie znížené na nulu. Žilinská župa spustila 1. januára nový systém poskytovania dotácií. Oproti minulému roku sa výška dotácie navýšila a zároveň sa zaviedlo pravidlo spoluúčasti. Takže žiadatelia musia garantovať 20% spoluúčasť na projektoch. Od januára tohto roka máme úplne nový systém poskytovania dotácií, v rámci ktorého môžu záujemcovia sa zapojiť do dvoch vyhlásených výziev, a to v programe športu a v programe kultúry, kde máme každoročne najväčší záujem. A aj takýmto spôsobom môžeme teda podporiť regionálne projekty, chceme podporiť najmä rôzne kultúrne podujatia, festivály či prehliadky umenia, ale taktiež podporiť talentovaných športovcov a rozvíjať kvalitných športovisk na území nášho kraja. Do každej výzvy sme alokovali 124 000 eur, to znamená, že záujemcovia môžu získať až 248 000 eur v obidvoch výzvach, pričom minimálna výška každej dotácie je 300 eur a maximálna je 1500 eur. Žiadosti môžu záujemcovia posielať až do 15. februára tohto roka a všetky informácie budú aj na našej web stránke www.žilinskajupa.sk.